Komárňanskí basketbalisti majú za sebou úspešný týždeň. V stredu, v štvrtom kole, naši vďaka výbornému kolektívnemu výkonu družstva presvedčivo zvíťazili v Spišskej Novej Vsi v pomere 105-76. Ale darilo sa aj jednotlivcom, nakoľko presnou mužkou zaznamenali málo vydaných 17 trojkových košov. A to už v prvom polčase 11. A preto nie je divu, že poriadne podlomili sebavedomie súpera. V nedeľu v piatom kole naši na domácej palubovke hostili bratislavskú Karlovku, nováčika súťaže. V prvých 5-10 minútach súper ešte ako tak odolával. Hra bola ešte vyrovnaná. Po 10 minútach bol stav 19-4. V ďalšej časti hry sa však postupne prejavovala väčšia hráčska skúsenosť domáceho celku. V polčase na ukazovateli skóre svietili čísla 50-25. Rozdiel v skóre však neustále narastal. Na konci tretej štvrtiny bol stav 75-43 a 5 minút pred záverom stretnutia 83-47. Na konci zápasu k trojcifernej prehre súpera chýbal jediný bod. Komárno zvíťazilo vysoko v pomere 99-61. Po 5 kolách súťaže je družstvo Komárna na čele ligovej tabulky, ale teraz sú na rade najsilnejší súperi. V tomto poradí: Levice u nás doma, Inter Bratislava vonku, Svit doma a na záver Prievidza vonku.